Predu. Lebo Ilonka, ty choď prvá a každý sa prispôsobí rýchlosti. Dobre, ja som polovo, ja mám pomalé lyže. Dobre, pomalé lyže. Pomaličky, pomaličky. Môžeme. Nepluhuj to, tam už je to popluhované. Pusti klímu, pusti sa. Pusti klímu? Môj prvý freeride. Ja by som skôr povedal, že freestyle. Ale asi aj posledný. Hop, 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 už je dobre. Ďakujem, že ste ma počkali. Chcel som si tam polížať, až príjme sa lyže. Je to meké, že? Je to meké. Viktor, tebe nesedia tie lyže, mal by si tie druhé skúsiť. Pobrečujeme v tých lyžoch. Alebo vymeníš nohy. Dobre, ložme. Dobre, môžeme. OK. No, poďte. Čo zdržujete? Opatrne. Nepúšťaj to moc. Milan, ty choď dole,
Do kolien. Konec sezóny. Konec sezóny. Zavrete, sezóna uzavretá.